Ahojte. Takže len krátke video, nemerám, nevážim. Je to menší kaprík oproti tomu poslednému, čo som natáčal, ale chcem povedať, že bol rýchly záber, že vlastne tie ryby, keď sa naučia chodiť na nejaké jedno miesto, keď stále vyvážam v podstate už 5. 6. deň za sebou na jedno miesto, tak potom oni berú v podstate aj v zime. Není problém, dajú sa chytiť aj takéto pekné ryby. Navnada dneska táto konkrétna bol Nickel Devil Krill. Hej. Ešte som ho nadypoval, takže možno aj preto prišiel taký rýchly záber. A rýchlo ho idem aj pustiť, lebo možno, že ešte stihneme aj vyviesť. No dobre, tak čaute zatím a pekné sviatky.